ešte vyhlásiť schôdza sa tam nie pijak, tak zavítám. Poďte, vítam tu každého na Langovom dvore. Som veľmi rád, že sme sa toľkýto zišli. Pred každým pretekom treba robiť v putovnom pohári takúto schôdzu jazdcov. Dúfam, že každý z vás ovládá pravidlá putovného pohára vo westerovom jazdení. Na to by som vás chcel upozorniť, aby ste ich dodržiavali. Pravidel striktne sledovať, takže asi s pravidlám toľkoto. Čo sa vyskytla jedna taká nepríjemnosť, tak vo Veľkých Lovciach 27.7. diagnostikovali infekčnú anémiu. Chcel by som vás poprosiť, upozorniť, zakazovať alebo prikazovať nemôžeme. Dávajte si na svoje koníky pozor. Nechoďte do takých prostredí s nimi, kde je možnosť, že tie kone, ktoré sú tam, nie sú vyšetrené na túto chorobu. Skrátka, všetky takéto bezpečnostné opatrenia ohľadom zdravia koní dodržujte do budúcna. Nevieme, ako sa veterinárna správa zachová do budúcnosti ohľadom usporiadania ďalších pretekov. Dúfam, že nebude s tým problém, že sa to nejak utrase a že viacej pozitívnych nálezov nebude na Slovensku. Takže asi k tomuto toľko. Prosím vás, ešte raz dávajte na svoje kone pozor a dávajte pozor, kam s tým idete. Dobre? A aj v maštaliach všetky bezpečnostné veci ohľadom proti muchám striekajte, snažte sa tie kone dávať na pasienok len tak, že ich ošetrite nejakým takým prostriedkom, skrátka proti muchám a komárom. Čím viacej predchádza tomu, aby sa toto mohlo stať. Dobre? Ďakujem veľmi pekne. Poprípade ešte informujte sa u svojho veterinárneho lekára, čo aj ako sa zariadi. Dobre, díky pekne. Príjemný pretek každému. Hlavným rozhodcom bude Patrik Jager, pár slov vám povie. Som rád, že sme sa tu takto stretli, že vás tu je toľko aj po roku opäť, čo je naozaj veľmi dobré. Ja vám prajem, aby ste ten pretek odbehli bez takéhokoľvek zranenia, aby tie časy a výsledky boli naozaj dobré, aby ste boli s nimi spokojní a prípadne aj vaši tréneri. Samozrejme pravidlá budeme dodržovať a budem sledovať všetko okolo toho, takže teším sa a vychutnajme si tento deň úplne naplno. Takže držím vám palce všetkým. Poprosím vás, čo sa týka organizačného záležitosti. Z tejto časti sa bude vchádzať do arény, tam sa bude vychádzať von. Dobre, aby sme sa neplietli medzi sebou zbytočne, niekto je rýchlejšie. Keď máte problém s koníkom, že mu je teplo veľké, tam pri tom bielom plote je vytiahnutá hadica veľká. Kľudne si osprchujte, lebo nám sa stalo už dvakrát, že nám koníky trošku kolabovali, takže je veľké teplo, takže tam je pre nich na osprchovanie voda. Čo sa týka potom samotného nástupu, zoberte si vlajky, pôjdeme na slavnostný nástup, obránime ihrisko a ideme pretekať, dobre? Takže teraz poprosím vás pre vlajky a ideme na slavnostný nástup. A keďže je teplo, tak dlhý rukav je teda pravidla, hej, je to povinné, ale iba na pretek, takže potom si košele môžete zapovať. Už nie, lebo tam nie. Poprosím vás vlajky, kto tu má, a potom, keď skončí slavnostný nástup, tam si ich môžete pozapisovať, tam na zabrali sú také uška na celom zábre tej strieborne, tam sa to dá popíchať potom. Kamilke, nastavte, čo to je. Robí slávnostný nástup, poď odtiaľto. Odtiaľto sa... Hudbu trošku vyššie. Vážené dámy, vážení páni, vítam vás dnes do Langovom dvore v Trnovci nad Váhom, kde sa dnes organizuje ďalší ročník putovného pohára. Ako vidíte, práve po mojej pravej strane prichádzajú do arény jazdci, ktorí sa vám dnes predstavia tu na Langovom dvore v rôznych disciplínach. Samozrejme, v prvom rade by som chcel poďakovať Langovému dvoru, Robovi Langovi, Alenke a všetkým, ktorí prispeli k tomu, aby dnešný putovný pohár bol naozaj ako po iné roky úplne dokonalý. Takže priatelia, čo sa týka jazdcov, vítam Romanu Piskovicu, Obibiu Zakopu, Vanesu
Nikole Mutnú, Letici Kvargovú, Kamila Betra Korobová, Vence Kis, Fanny Sandy, Kamila Betra Korobová. Zároveň vítam Lauru Hadnaďovú, Veroniku Košťálovú, Paulinku Burdilovú, Silviu Sisušivovú, Viktóriu Vikiáčovú, Denisu Fordovú, Betty Macej, Aliska Hadnaďová, Kinga Serežová, Bianka Stoupapis, Regina Korobová, Zora Rosková, Viktória Kertajová, Erika Tadajová, Natália Karkusová, Romana Tomášková, Sofia Naďová, Doča, Natali Savovú, Anny McGardy, Luku Lokovú. Šomoďovú Nikoletu, Ladislav Komlús, Monika Matušeková, Viktória Serežová, Otília Zaďková, Vanessa Šokeová, Miki Ušák, Denisa Barciová, Tamáš Takáč, Ladislav Takáč, Ján Latič, Lucia Ratulovská, Barbara Beláková, Alexandra Vaňová, Peter Kis, Veronika Vaňová. A v neposlednom rade Norberta Ledneckého, Barbie Pazekašovú a Tomi Hološi. Takže priatelia, ešte raz vítam vás všetkých, vítam jazdcov tu na Langovom dvore v Trnovci nad Váhom. Prajem krásny deň! V prvom rade by som vyzval prvého muža Trnovca nad Váhom, pána starostu, aj prišiel ku mne a povedal pár slov. Takže priatelia, privítajte prvého muža Trnovca nad Váhom, pána starostu. Ja sa vám chcem povedať krásny deň a v prvom rade by som chcel privítať všetkých jazdcov a vás, všetkých návštevníkov po roku opäť tu nad Váhom, kde by som touto cestou chcel teda poďakovať, že v našej obci takéto podujatie môže sa uskutočniť pánovi Langovi a celému personálu, ktorý tento Langov dvor vedie. Takže ešte raz všetky srdečne vítam v Trnovci, sme radi, že tu je a prajeme jazdcom veľa úspechov a každému návštevníkovi veľa zážitkov. Ešte raz krásny deň. Ďakujem veľmi pekne pánovi starostovi Trnovcu nad Váhom. Samozrejme ako bonus by som chcel tu teraz privítať Alexandra Majera, takže poprosím, Šaňo Majer, prídi do arény. Priatelia, dôvodom, prečo volám tohto jazdca, to sa vám malú chvíľu dozviete, pretože toto je prvý jazdec z histórii, ktorý pokoril rekord v rýchlostných disciplínach na Slovensku v polebendingu. Takže vítam ťa, Šaňo. Veľmi pekne ďakujem. Chcem sa ťa, Šaňo, spýtať, čo by si odporučil týmto jazdcom, mladým jazdcom do budúcnosti, čo by mali robiť, aby úspechy, ktoré teraz žneš, aby mali možno lepšie, aby ťa možno prekonali? No najprv musia mať 49 rokov, ale nie. Jasné, že všetkým vám chcem popriať dneska veľa šťastia. Najradšej by som bol, aby ste všetci vyhrali, lebo myslím si, že jak tak vás poznám a viem, že sú to pekné preteky, čo ste začali robiť pred pár rokmi a vidím, je tu zastúpenie aj amerických plemien, to znamená, tá laťka sa posúva, jak časmi a neviem, čo sa týka tréningu, mám 3 veci na to. Strašne robiť s koňom a veľa robiť s koňom. Ďakujem, prosím ťa, momentálne držíš rekord v rýchlostných disciplínach, môžeš nám niečo povedať o tom, ako sa ti to podarilo, aký bol ten čas a aké sú časy všeobecne na Slovensku aj vo svete? Fú, keď som sem teraz prišiel, Vajdárnyho som sa spýtal, asi aký bol ten čas.
preto som sa ho spýtal aj Dajanyho, lebo ešte doteraz, nechcem tomu veriť, že ten čas by som bol zabehol. Nebudem klamať, asi 3 týždne pod Sauer pretekom v Nemšovej v ťažkom povrchu húbkom som zabehol arena rekord a tam, síce s časom 21 sekúnd, 700 stotín, už tam som videl, že sa volačomu robí s mojím koňom a keď prišiel Muráň, chcel som vyhrať, neklamem, chcem som strašne vyhrať, lebo ľúbim vyhrávať, ale neveril by som, že spravím čas, ktorý ešte aj v Európe nebol pokorený a tým pádom ma to posúva ďalej, ale furt si myslím, že mohol sa stať zázrak a už to nikdy viac nedokážem, ale poznám sa a budem chcieť všetko preto, aby v tom Taliansku to malinké Slovensko zažiarilo. A čas bol 20 sekúnd 14 stotín. Priatelia, myslím, že tento čas, kde naozaj, jak hovorí Šáňo, je to úplne nepokorený čas, si zaslúži veľký potlesk. No a čo plánujem? V prvom rade plánujem, aby som mal zdravie, aby moja kobylka mala strašne veľké srdce bojovné a plánujem s nikým, nikoho neporážať a už mi bude stačiť len sám seba, aby som porážal a vtedy budem ešte lepší. Ďakujem veľmi pekne. Alexander Majer momentálne s najlepším časom, aký momentálne sa dá dosiahnuť. Takže priatelia, ešte raz veľký potlesk pre Alexandra Majera. Dámy a páni, rád by som ešte privítal po mojej... Kde máme ho tu asi? Áno, tu je. Takže po mojej lavici rozhodcu Patrika Jagera, ktorý dnes bude rozhodovať. Takže poprajem mu veľa šťastia. Správne to pravé alebo ľavé oko. Nech to je dobré, nech to je ostré. A priatelia, nič iné mi ostáva, len ešte raz vás privítať na Langovom dvore v Trelci nad Váhom a popriať vám všetkým, nech ste prví. A ďakujem veľmi pekne, poprosím čestné kolo a prejdeme rovno k pretekom. Prvá disciplína bude pole bending. Ďakujem ešte raz všetkým a poďme čestné kolečko na hudbu. To je jedno, to určite. V neposlednom rade by som chcel ešte poďakovať sponzorom podujatia, ktorými sú Môj zdravý svet, rodina Vološinová, PPD tlačiarenské stroje, Nova, Supramat, obec Trnovec nad Váhom, mali sme tu pána starostu, Eva a Alois Šelítkový, Autodoprava, Tip Top Trans, Peter Suchý, CRT, SRO Stavebniny, Doraz Jaroslav Čerhák, Agrotrans, televízia Kavalo. Zároveň vás pozývam na výstavu výrobkov z dreva od výrobcu Mikuláša Langa, ktoré si môžete pozrieť v klubovej časti ubytovní. Takže priatelia, výstava, bol som osobne pozrieť veľmi pekné výrobky. Samozrejme, ti si môžu prezrieť kamióny, ktoré sa nachádzajú po mojej lavici a v neposlednom rade ani po pretekoch náš deň nekončí a budete môcť sa zabaviť s kapelou Buster Band. Takže priatelia, čaká nás krásny program a prajem vám všetkým príjemnú zábavu a krásny deň tu na Langovom dvore. Myslím si, že jazdci, ktoré sú momentálne v aréne, si zaslúžia váš potlesk. Priatelia, bavíme sa, sme na Langovom dvore, takže poprosím potlesk pre všetkých jazdcov. Samozrejme v rámci pravidel
pravidiel, ako som otočený čelom k časomiere, tak po mojej ľavej strane sa vchádza do arény a po mojej pravej strane sa vychádza. Takže priatelia, budete môcť vidieť z každého smeru, akože príde. Počas pretekov samozrejme môžete fotiť, aj keď si myslím, že fotky sú len pre tých, čo si ich nepamätajú, ale proste kľudne môžete sa fotiť, takže nech sa páči. Zároveň, priatelia, by som si vás dovolil aj pozvať na ďalšiu akciu, ktorá bude o koníkoch, a to sú záprahové prekážkové preteky a súťaž o najkrajšieho koňa. Kedy a kde sa to uskutoční? Ranč Sekereš a Vodný mlyn Kolárovo vás pozývajú na prvý ročník záprahových prekážkových pretekov a tretí ročník Dunajského pohára v súťaži o najkrajšieho koňa pri Vodnom mlyne Kolárovo. Táto akcia sa uskutoční 13. augusta 2016 od 10. kde budú záprahové prekážkové preteky a 14. augusta 2016 od 13:30 súťaž o najkrajšieho koňa. Takže priatelia, pozývam aj túto veľkopú akciu, takže dúfam, že aj tam sa spolu vidíme, stretneme a zažijeme krásny deň spoločnosti priateľov a